Vraciate sa z dovolenky s niekoľkými fľašami alkoholu alebo zásobou cigariet? Dajte si pozor na množstvo, aké dovážate z krajín mimo Európskej únie, aby vás nezaskočila povinnosť zaplatiť clo, DPH alebo spotrebnú daň. Ak sa vraciate napríklad z Turecka, Egypta, Spojených arabských emirátov alebo z inej krajiny mimo Európskej únie, alkohol a tabakové výrobky môžete doviesť bez cla, DPH a spotrebnej dane len do stanovených limitov. Ak povolené množstvo prekročíte, je potrebné tovar prihlásiť na colnici a uhradiť príslušné poplatky. Pri alkohole si môžete priviesť napríklad 1 liter liehovín s obsahom alkoholu nad 22% alebo 2 litre alkoholických nápojov do 22%, 4 litre tichého vína a 16 litrov piva. Tieto limity platia rovnako pre všetky druhy dopravy. Pri cigaretách a ostatných tabakových výrobkoch však dovezené množstvo závisí od spôsobu dopravy. Pri leteckej doprave je to napríklad 200 cigariet a pri cestnej alebo železničnej doprave len 40 cigariet. Podrobné informácie o povolených množstvách nájdete v popise. Pre viac tipov a informácií nás nezabudnite sledovať.